Ben Medusa do aynı mesele var. Servis.
Altri pochi. Dobre. Thank you.
Thank you.
Gidemi. Al. Poď! Poď! Let's go!
nejde prostě. Nejde. Thank you.
Thank you.
Добре. Out.
Yo! Let's go!
Jo! Thank you.
dove? Tolti il tè. Voce. Thank you.
Молодец. Thank you.
ești astea! Yes!
Aggódj! Zúfalstva zabije čierne. Výhoda Richter, poď! Teraz túto loptu, poď! Poď! Poď teraz. Thank you.
Oh, yeah.
to ísť na mene, či nie? Nie. Nie, lebo ja neviem. Ako to možno? To myšiel na skore. Jo. Hej, tak možno, že on príde. Pozerám, na nejaký smrý kúd, ako skončil tam zmeniť zápas, aj tak aby... On príde, ale to je najprej na úspoto. Hej. Maria Otino. Odpajte, dá cervu za neprvný. Pejte, pojďte, pojďte. Hej, idem ho preč. Teraz som pomotaný. Ja nie. Ja bolo ťažko do končeky dobiť. Tak, idete to dobre, poď.